Takže dobrý deň, nachádzame sa na úpetí Malých Karpát v dubovo-hrabovom poraste, kde si ukážeme takú skôr entomologickú metódu odchytu malých organizmov, a teda nejakých bezstavovcov za pomoci preosievania. Toto je preosievadlo, ktoré sa skladá z takých dvoch hlavných častí, a teda tento hlavný pytel, kde sa ukladá substrát, hrabánka zo stromov, ktorý je ukončený takýmto pletivom. V našom prípade je to duralová sieťovina s veľkosťou úok približne 6 mm, čo znamená teda, že keď si tam napustíme substrát, začneme preosievať, tak bude prepadávať iba častica, ktorá je približne tejto veľkosti, a to do spodného priestoru, ktorý je zatiaľ uzavretý, a následne po skončení preosievania sa tento substrát či už uskladní v nejakých látkových pytlíkoch, alebo sa takto vysype na takúto bielu tkaninu, kde si ho už pomocou exhaustoru môžeme vytriediť alebo iba tak pozorovať život v hrabánke. Hrabánka je teda opad zo stromov, ktorý začína na pôde za pomoci rôznych spoločenstiev organizmov takto degradovať, postupne fermentovať až na samotný humus. Hrabánka je na každom mieste trošku odlišná v závislosti od ekologických podmienok. V našom prípade to je taký dosť južný svah, aj keď sme teda v zákryte takéto hromady kameňov, ktoré sa nazývajú rúny. Sú to pozostatky po poľnohospodárskej činnosti z dávnych vinohradníckych čias, ale to je niečo iné. No a práve táto hrabanka v závislosti teda od ekologickej niky, ktorá je ponúkaná pre tieto spoločenstva, môže byť na relatívne blízkych miestach značne odlišná. Takže ideme si ukázať, ako vyzerá také preosievanie. Tuto máme taký substrát, ktorý je pomerne hrubý. Sú tam nejaké kúsky drievok, takže by tam mohlo žiť niečo zaujímavé. Bolo ale trošku chladnejšie obdobie, takže môže sa stať, že tam moc toho dneska žiť nebude. Uvidíme. Ideme sa pozrieť na to. Za normálnych podmienok, alebo teda nejakých pracovných záležitostí, sa odoberá substrát o výmere 1x1 meter, približne do tej hĺbky 10 cm, a teda po tú samotnú vrstvu humusu. A idem sa teda preosievať. Preosieva sa približne minútu, závisí od toho, aký substrát sme si dali do preosievadla. A osobne povolím takú metódu, že si to takto poprehážem, aby sa ten substrát otáčal, a následne drillujem, aby to ľahšie prepadávalo cez samotné mriežky. Keď už sa zdá, že substrát je preosiatý, tak jeho zbytok sa dá na mieste, kde sme substrát odobrali. Môžeme sa teda pozrieť, čo sa nachádza v preosiatom substráte. Takže to vysypeme.
sa pozrieme, či tam dneska niečo bolo, alebo či je všetko schované, akokoľvek som spomenul, že bolo dosť chladno na backsádku. Takže tu už vidíme nejakého úcholáka, ale pozrieme si to, rozprestrieme, nech nám všetko vybehne stade. No, čo tu žije? Moje očakávania sa asi naplnili. Samozrejme nemôžu chýbať rôzne malé listice, čiže sú pravdepodobne v každom takom trošku vlhšom substráte. Ani mravce nemôžu chýbať. A kadečo. No, rôzne pavúkovce, mravce. No, čakal som trošku pestrejší repertoár živočíchov. Môžeme skúsiť potom ešte niekde inde pozrieť, ak to je trochu chudobné, ako teraz. Je tam mnohonôžky. Sú veľmi bežným zástupcom. Ale toto vyzerá byť veľmi chudobné dneska. Už, aj to je práca entomológa alebo takého nadšenca. Takto stále chodiť a hľadať dobré miesto, kde by mohli byť zaujímavé druhy živočíchov. Niekedy to vyjde, niekedy nie. Ale aj tak je to veľmi zaujímavá metóda a pokiaľ sa nájde nejaké dobré miesto na presev, tak tu dokážeme stráviť niekedy aj 10 minút takýmto prehrabkávaním a zbieraním živočíchov.